Pricestoval som do dedinky Čierna Lehota. Patrí to do kategórie tých, čo nazývam obec na konci sveta. Nie je tam ani obchod funkčný, ani krčma a z celej infraštruktúry asi len ten autobus funguje. Z autobusu som vystúpil ako jediný posledný cestujúci a takisto po obede som tam ako prvý jediný nastúpil. Ináč prostredie je veľmi pekné, také romantické, a je tam dosť veľa nových alebo obnovených domov, takže ľudia tam chcú bývať. Naučný chodník v obci začína aj končí, ako som pochopil, chcú ho ešte doplniť, prípadne rozšíriť. Hneď na druhej informačnej tabuli je aj vrcholová kniha, tak som sa tam zapísal, naraňajkoval, no a vyrazil som ďalej. Tvorcovia informačných tabúl majú aj zmysel pre humor, viď túto tabuľku. Udolím Bebravy som sa miernym stúpaním vybral hore, príroda krásna a informačné tabule prinášajú skutočne zaujímavé informácie, takže človek sa aj niečo dozvie. Takže Prameň Bebravy. Škoda, že je vyznačený len touto turistickou značkou. Aj som myslel, či nebude čosi hore takou roklinou po jemne vyznačenom chodníku som šiel, či čosi tam nebude, ale veru nebolo. Takže, tu je to suché korito. A tu je skutočne zrejme, kde si ten prameň, ktorý spod tých skal pramení a jeho počuť. Koniec pátrania po pramení, respektíve už som vysoko nad značkou. Končí tu aj tá kamenná strž, ktorú som sledoval. Je tam potom dole, sa to pokračuje ako prameň. Lúka pod prameňom, tá nebola kosená, takže bola plná poľných kvetov, lietajúcich motýlov, múch a inej hávede. Rásli tam aj nejaké huby, no len keď ja ich nepoznám, tak to mi nič platné nie je. V tomto prístrešku, bez strechy, som mal hlavný obed. Les pod Hrádkom, kedysi tam zrejme bola ťažba, no ale zostalo tam zachovaných niekoľko starých bukov, ktoré pôsobili takým ohromujúcim dojmom. A ten jeden vzadu mal aj okno. Bolo vidno cez kmeň. Výhľad z rohatej skaly na naprotivné svahy. Tak na záver ako obyčajné prehľady, na rozdiel od popisu, trvalo mi to nie 4 hodiny, ale viac ako 5, no ale však som sa nikam nenáhlil, šiel som si svojím tempom. Je to pekný kút Slovenska, nie je turisticky hodne navštevovaný a aj ten dedinský život taký zvláštny, lebo ráno o tej pol 9, keď som tam prišiel, no na môj veru nevidel som človečika v celej dedine. Či ešte spali, či neviem čo. No a po jedné, keď som už prišiel na zastávku autobusu, no tak vo dvoroch som videl ľudí, ale dali by sa zrátať na prstoch jednej ruky. Aj to je životný štýl. A musím dodať, že k tomuto výletu sa sťahuje aj stretnutie s trojnohým diviakom. Video som nazval Čudo.